Ahojte, vitajte pri ďalšom videu. V tomto videu vám ukážeme opravu alebo aj testovanie konzoly Family Video Game. Vidíme, že konzola je dosť špinavá na povrchu, takže bude potrebovať vyčistenie. Zdá sa, že v nej už niekto bol, ale možno sa mýlim. Tieto klony sa mi veľmi páčia, pretože sa dajú aj ľahšie opraviť a dá sa prísť na to, čo je pokazené. Pozrime sa na hlavnú časť, kde je stabilizátor a vidím tam nejakú rozstavenú kalafunu. To môže znamenať dve veci. Niekto mení stabilizátor, alebo stabilizátor mal skrat a tak sa zahrial, že roztopil kalafunu. Pripojím si konzolu k laboratórnemu zdroju, vidím, že má nejaký odber, ale čísla neboli najvhodnejšie. Preto sa pustíme do merania, najprv klasicky za konektorom. Tam je 9 V, čo je fajn, konektor tým pádom nie je poškodený. A potom za stabilizátorom tam už vidím nejakú zradu. Takže už začínam predpokladať, že je zlý stabilizátor. Pozrime sa ešte pod mikroskop, či nenájdeme niečo, čo mi povie viac. Vidím mŕtvého chrobáčika. Potom sa znovu ukazuje, že tam je nejaká kalafuna roztopená. Skúmam, či nevidím nejakú súčiastku zhorenú, nejaký spoj poškodený, hocičo. A potom si ešte raz premeriavam na rôznych miestach, aby som sa utvrdil v tom, že je stabilizátor zlý. Tu už nahrievam stabilizátor, dám všade cín a nahrejem spolu. A je vonku bez problémov. A hneď sa ukazuje, že má na sebe nejakú bodku a teda je pokazený. Vidíme to pekne zblízka, zhorený stabilizátor. Odšrobujeme chladič, sranda je, že na niektorých klonoch ani chladič nie je. No a tu už vidíme dobrý a zlý kus vedľa seba.
takže odsajeme cín. Chcel som najprv použiť odsávačku, ale to sa nepodarilo. Takže som nakoniec použil odsávacie lánko. Samozrejme, treba poriadne vyčistiť. Teraz už je nový stabilizátor vnútri, stačí zacínovať. A takto už vyzerá vymenený stabilizátor. Skúsime zapojiť a vidím, že hodnoty na zdroji sú fajn, čo znamená, že oprava sa podarila. Stačí dať na stabilizátor chladič. Takže ak sa vám video páčilo, dajte nám like, zdieľajte ho a uvidíme sa pri ďalšom videu. A teraz už krátky testing.